Prečo by mal byť Peter Pellegrini premiér? Vidieť Petra Pellegriniho pri rokovaniach so zahraničnými partnermi vo mne vždy vyvolalo pocit, že Slovensko je v dobrých rukách. Vždy zastával heslo Slovensko na prvom mieste. A taká bola jeho zahraničná politika. Či sedel z očí v oči s európskymi lídrami Macronom, Schulzom, alebo s ruským prezidentom Putinom, americkým prezidentom Trumpom, jeho vystupovanie bolo dôstojnou reprezentáciou Slovenskej republiky. Slovensko po zahranično-politických vylomeninách premiérov Matoviča a Hegera potrebuje silného premiéra, ktorý si zastane svoje miesto. Pocit zdieľanej hanby a kolenačkovej politiky, ktorú sme zažívali pri nich, musí nahradiť realizmus a sebavedomie. Peter Pellegrini už raz vládol napraviť pošramotené renome Slovenska a verím, že sa mu to opäť podarí. Platí totiž, že zahraničná politika je len taká silná, ako má silnú podporu doma. Peter Pellegrini svojou skúsenosťou a odbornosťou stelesňuje ideu silného štátu, akceptovaného v zahraničí. A verím, že takou sa Slovenská republika pod jeho vedením aj stane.